Pán Holinďák je našim členom, súčasne partnerom konferencie za spoločnosť Premium Insurance Company a uvidíme, ako chcú zmeniť svet. Nech sa ti páči. Chceme zmeniť nie celý svet, ale svet poistenia. A k tomu si teda povieme, že v čom to spočíva, ako to my vidíme a prečo tá naša prezentácia nesie tento motív, tento názov. My samozrejme, niektorí z vás nás poznajú, niektorí máte dokonca už u nás dojednanú aj poistnú zmluvu, niektorí možno nie. Nie sme na trhu dlho, ale za tú krátku dobu sme dosiahli pár mimoriadnych úspechov a povieme si, prečo sme ich dosiahli, ako sme ich dosiahli a čo nám pomohlo k týmto úspechom sa dopracovať. Ako som spomínal, na trhu sme 7, respektíve 8 rok. Čo sa týka retailových produktov, to sú aj produkty pre poistenie bytových domov. Tie ponúkame od roku 2020, takže je to relatívne krátko, ale už za tú krátku dobu máme prepoistených cez poistenie bytových domov približne 120 000 bytov na Slovensku, áno? Čiže to je viac ako 10% všetkých bytov, ktoré na Slovensku sú, ktorých je približne 1 000 000 bytov v bytových domoch, áno? Podľa posledných štatistík. Ako sme ten úspech dosiahli, si povieme, samozrejme snažíme sa udávať trendy, ako to môžete dosiahnuť, snažíme sa udávať trendy, čo sa týka kvality produktov, čiže dbáme na to, aby tá kvalita produktov bola čo najlepšia a snažíme sa byť lepší ako konkurencia, ktorú poznáte možno desiatky rokov, ktorá pôsobí na tomto trhu, sú to veľké nadnárodné zahraničné poisťovne. Tu zdôrazňujem, že my sme poisťovňa slovenská so slovenským kapitálom čisto, áno. Čiže snažíme sa nejakým spôsobom voči tým konkurentom vyhraniť a je to tá kvalita produktov. A ako sme to dosiahli? Ďalšiu vec, na čo dbáme, je kvalita ľudí, ktorí sú u nás zamestnaní. Na tých nosných pozíciách máme ľudí, ktorí pôsobia viac ako 20 rokov v poisťovníctve, napríklad konkrétne ja budem na budúci rok obslavovať v tomto smere 30-ročné výročie a poznáme ten trh desiatky rokov a robili sme pre rôzne iné poisťovne, kde sme získali tieto skúsenosti a teraz sa to snažíme preniesť do tých našich produktov. Čiže čo sa týka predaja produktov, sa nám mimoriadne darí. Snažíme sa, taká naša filozofia je rozširovať poistné krytie, ktoré máte v tých poistných zmluvách, ale pri približne udržaní tej ceny, ktorú máte dojednanú v existujúcich poistných zmluvách. Áno? Pokiaľ je to samozrejme únosné, čo sa týka poistnej matematiky a rentability poistenia. Čiže snažíme sa mať aj individuálny prístup ku klientom, aj preto napríklad chodíme na takéto konferencie, kde sa prezentujeme. Viacerí z vás chodíte buď sem, alebo aj na iné konferencie. Iné poisťovne na týchto konferenciách ste nevideli. Aspoň ja si posledných x rokov nepamätám, že by mali iné poisťovne záujem o to, aby vám niečo prezentovali. Čiže toto je ten individuálny prístup. Predpis poistného, čo je z vášho pohľadu ekonomického, sa dá nazvať výnosy. Za minulý rok dosiahli 30,87 milióna eur, čo by nás v hierarchii poisťovní radilo na úroveň poisťovní ČSOB a Unión. Je to predpis, ktorý sme dosiahli v neživotnom poistení a len za poistenie majetku a zodpovednosti za škodu, áno? Čiže my napríklad nerobíme poistenie motorových vozidel, nerobíme cestovné poistenie, úrazové poistenie a samozrejme nerobíme ani životné poistenie. Čiže je to len poistenie majetku a keď zoradíte poisťovne, ktoré sú členmi Slovenskej asociácie poisťovní, tam sa prezentujú výsledky za neživotné poistenie, sú samostatné kategórie poistenia motorových vozidiel.
či už havarijné, povinné zmluvné, a potom tretia kategória je všetky ostatné neživotné poistenia, čiže tieto keby sme zoradili, tak sme na úrovni tých dvoch poistení, čo som spomínal, ktoré sú na trhu od polovici 90. rokov. Áno? Čiže my sme toto dosiahli za 7 rokov, čo oni za 30 rokov. Takže myslím si, že je to mimoriadny úspech a máme nábeh, aby sme toto zveľaďovali ešte ďalej. V čom to spočíva? Jak som povedal, je to tá kvalita produktov. Ten jeden z nich, ktorý vás najviac zaujíma, si prejdeme aj podrobnejšie, poistenie bytových domov. Čiže ponúkame takéto 3 druhy produktov. Je to prémiové podnikanie. Cez tento produkt sa dá poistiť majetok a zodpovednosť za škodu samotného správcu bytových domov. Áno. Potom je to prémiové bývanie. To slúži na to individuálne poistenie, treba z tých bytov, čo sme tu spomínali, alebo rodinných domov, rekreačných budov a podobne. No a ten tretí je prémiové bytové domy, takže ako aj z názvu vyplýva tohto produktu, je zameraný na bytové domy. V čom spočíva tá špecifickosť tých produktov, v čom sa líšia od tej konkurencie? Snažili sme sa už do tých produktov dostať také nejaké myšlienky, ktoré sme v minulosti v tých iných poisťovniach zistili, že mali sme s tým problém a voči vám ako klientom to nefungovalo. Čiže my sme sa už tým samotným produktom snažili zostaviť tú štruktúru produktov tak, aby sme predchádzali nejakým sporným situáciám pri poistných udalosti. O čom hovorím? Tá skúsenosť tej minulosti je taká, mali sme aj veľkých klientov, ktorí platili poistné v desiatkách tisíc, možno aj viac ako 100 000 eur. A vznikla nejaká bežná, malicherná škoda, ktorá nebola zrovna v rámci poistných podmienok popísaná, že je krytá. Bolo to za... Vyplo nám to? Dobre. Bolo to škoda za pár 100 eur a nebolo možné ju pokryť. Áno? Čiže aj my ľudia, ktorí sme nejakým spôsobom dbali na tú kvalitu vzťahov s tými klientami, sme sa cítili akože blbo, že nevieme takúto vec proste nejakým spôsobom vybaviť a tomu klientovi pomôcť. Pardon, čo nám tam skočilo? Čiže my sme sa snažili ten produkt zostaviť tak, aby takéto sporné situácie voči tým klientom nenastávali. A ako sme to dosiahli? Jednak v oblasti rizík ponúkame krytie typu all risk. Čo to znamená? Je to voľný preklad všetky rizika. Znamená, že sú tam aj vymenované rizika, tak ako ich poznáte, požiar, výbuch, blesk, povodeň, záplava, prudký vietor, ktorý tu bol spomenutý a tak ďalej. Ale na záver je ešte povedané, a okrem toho je poistenie všetko, okrem toho, čo je vylúčené, a vylúčené je len prírodzené opotrebovanie alebo prírodzené stárnutie. Áno. To je vec, ktorú vám žiadna poisťovňa na svete nepoistí, prírodzené opotrebovanie alebo stárnutie, lebo potom by si všetci rekonštruovali bytové domy aj iné budovy na úkor poisťovní, čiže prírodzené opotrebenie alebo stárnutie nie je kryté, ale všetko ostatné je kryté. Áno? To znamená, pokiaľ by nastala aj taká udalosť, ktorá vyslovene není vymenovaná v tých poistných podmienkách, tak by sa dala kryť cez toto ustanovenie. To je v oblasti rizik. Druhý bod, čo je v oblasti predmetov poistenia, to je all in one, čiže všetko v jednom. Čiže všetky predmety poistenia, teda ten hlavný predmet je bytový dom, ale aj všetky rôzne pripoistenia, dneska tu už boli spomenuté vypratávacie náklady, vandalizmus, poistenie skla, demontáž, remontáž alebo únik vody z vodovodných systémov, áno, a tak ďalej. Je tam x možných pripoistení, ktoré skvalitňujú rozsah toho krytia. Tieto všetky pripoistenia, keby vám dal ten finančný agent ich na výber, tak možno by ste povedali, toto nechcem, lebo za to poisťovne inkasujú nejaké poistné. My sme vám to krytie dali, dá sa povedať, z našej strany v takom základnom limite 2000 eur za všetky tieto položky.
aby boli pokryté, aby boli kryté vždy. Čiže keby nastala aj nejaká poistná udalosť, takú, jak som spomenul, čo sme v minulosti u tých iných poisťovniach nevedeli pokryť, za pár 100 eur, tak by sme to pokryli týmto princípom. Čiže do 2000 eur to máte v základnej cene, čiže zadarmo. A pokiaľ chcete vyšší limit, napríklad na tie vypratávacie náklady sa pýtajú vyššie limity, lebo tá poistná udalosť v tom Prešove, tam dosiahli tie náklady takmer 1 milión eur, takže tá poistná suma by mala byť vyššia, áno, to vám odporúčam. Tak samozrejme tú poistnú sumu si viete, ten limit plnenia si viete dvihnúť, áno. Samozrejme to už za to sa platí nejaké poistné. Ale ten princíp, že máte na začiatku všetko, to je vybavené tým produktom. Takýto produkt a takýto pohľad na poistenie, takúto filozofiu vám neponúka žiadna iná poisťovňa na trhu. Ďalší obrovský benefit, ktorý je v tom produkte pre poistenie bytových domov, je poistenie na trhovú cenu, takzvanú. Asi viete, čo je to trhová cena. Môžeme si to spomenúť na tom príklade, ktorý tu prezentoval pán Ferdinandy v tom Prešove, kde poistná suma bola 2 milióny. Náklady na výstavbu v tom čase, kedy vznikla tá udalosť, bolo 6 miliónov na ten bytový dom, čiže bol trojnásobne podpoistený, ale trhová cena bola viac ako 10 miliónov na ten bytový dom. A prečo je tá trhová cena pre vás zaujímavá? Je zaujímavá preto, lebo aj tá situácia v tom Prešove nám dáva takú spätnú väzbu, že koľko vlastníkov z tých bytov v tom bytovom dome podľa vás prejavilo záujem o znovu postavenie bytového domu. No, ja čo mám poslednú informáciu, to bolo 16 vlastníkov, áno, z toho celkového počtu, čiže je to do 20%, áno, tých vlastníkov. A teraz si povedzte, vy ste správcovia, máte dojednané poistné zmluvy a to, čo máte v tých poistných zmluvách, keď to máte na 2 milióny, tak jak tu hovoril pán Ferdinand, je to veľmi zlé. Keď to máte na 6 miliónov, je to dobré, ale vlastníci prejavili o čo záujem. Presne, vlastníci by prijali plnenie v trhových cenách, za čo by si ten byt kúpili. 80% vlastníkov neprejavilo záujem o znovu postavenie toho bytového domu. A to je to, na čo vy máte tie bytové domy poistené. A to ešte hovorím, je dobre, keď ich máte na tých 6 miliónov. Že to sú tie náklady na výstavbu, áno, ktoré dneska sú už vyššie, lebo však inflácia za posledné 3 roky bola vysoká. Čiže povedzme si to úprimne, také poistenie, ako doteraz ponúkal ten poistný trh, je nedostatočné, áno. Tak preto ja dávam do pozornosti, že my v tom produkte ponúkame možnosť aj poistenia na trhové ceny. No a sú tam aj iné benefity v tom produkte, ako je tolerancia podpoistenia. Samozrejme, vy nie ste znalci, neviete presne stanoviť tú poistnú sumu, aj keď vám pomáha, alebo mal by s tým pomáhať finančný agent, ale tak pokiaľ by ste sa netrafili presne, tak tam máte toleranciu, že poisťovňa nebude uplatňovať podpoistenie, plus minus 20%. Sú tam rôzne benefity navyše, ako sú asistenčné služby. Tie asistenčné služby vám napríklad riešia havarijné stavy v bytových domoch. Áno, keď potrebujete zásah vodára, kurenára, elektrikára a tak ďalej, proste nejakú havarijnú situáciu vyriešiť. Toto je možné poriešiť cez poistenie. Poisťovňa ponúka tzv. Asistenčné služby a máte ich zadarmo v základnej cene poistenia. A sú tam rôzne ešte aj vymenované rizika, ako je spodná voda, náraz motorového vozidla poistením, čiže keď sám vlastník bytu nabúra do bytového domu, takých prípadov je X a poškodí ten bytový dom, to je kryté. To nemáte bežne kryté v iných poisťovniach. V tej spodnej vode spomeniem situáciu z jedného západoslovenského mesta, kde máme poistené jedno nemenované družstvo. Tí mali poistné udalosti spôsobené spodnou vodou, ktorá zaliala vlastne aj výťahové šachty.
a v tých výťahových šachtách mali umiestnené vlastne motory, ktoré ovládali výťahy. Ja som dovtedy ani nevedel, že také riešenie je možné, lebo ja som bral, že väčšinou tieto veci sú na streche alebo na tom najvyššom podlaží. V tomto prípade to bolo riešené tak, že to mali dole v tých výťahových šachtách, tie motory, ktoré ovládali tie výťahy, a to bolo komplet poškodené, to bola kompletná výmena. Áno. Čiže to boli škody za desiatky tisíc eur, ktoré boli pokryté takýmto rizikom, ktoré bežne vám iné poisťovne na trhu neponúkajú. Čiže v tomto spočíva tá jedinečnosť tých produktov, a preto za tú veľmi krátku dobu od toho roku 2020 už máme prepoistených približne 120 000 bytov cez tento produkt Bytové domy na Slovensku, a tie čísla nám dynamicky rastú a idú dynamicky hore. Čo sa týka tých cien, už sme do toho tu trošku zabrdli, tak čo sa týka tej trhovej ceny, tuto máte taký prehľad, to je z údajov Národnej banky Slovenska, že aká tá trhová cena je, čiže je v každom tom regióne iná a samozrejme v každom meste je iná. Samozrejme najvyššie sú tie ceny v Bratislave, najnižšie sú potom v nejakých malých okresných mestách na východnom Slovensku. Ale tie trhové ceny, čo je taký odkaz, si treba povedať, že vidíte, že sú nad úroveň 2000 eur, takmer všade. V bratislavskej regióne je to až na 3000 eur a staré mesto je to možno 4000, 5000 eur na meter štvorcový. A tie náklady na výstavbu, aspoň tie zdroje, ktoré som si ja z verejných zdrojov dokázal stiahnuť, sa pohybujú pri tých bytových domoch približne 1400 eur na meter štvorcový. Áno? Čiže to sú náklady na výstavbu. Čiže vidíte, že tie trhové ceny sú diametrálne inde. V bratislavskom regióne viac ako dvojnásobne vyššie. Čiže o tom je tá ponuka toho poistenia na tie trhové ceny. Čiže treba si to zvážiť, premysleť, prehodnotiť. V každom prípade, jak tu spomenul pán Ferdinandi, už aj tie ceny, ktoré máte v poistných zmluvách, treba prehodnotiť z pohľadu tej ceny na meter štvorcový, áno? Náklady na výstavbu. Čiže je to jednoduché, keď máte viete, plochy bytových domov, prenásobíte to krát tá cena a dostanete ten limit plnenia, ktorý by ste mali mať dojednaný v poistnej zmluve. No a ešte krátko k nám, ako k poisťovni hovorím, nie sme na trhu dlho, ale za ten krátky čas sme dosiahli už si myslím mimoriadne úspechy. Tá odborná verejnosť nás berie ako veľmi silného konkurenta, to vám môžem povedať. Dávajú nás za príklad vlastným zamestnancom, mám aj informácie z iných poisťovní, pretože všade už máme rôznych kolegov, s ktorými sme v minulosti spolupracovali. Takže nejaké informácie mám, čiže dávajú nás za príklad, že ako to robíme, a na poradách rozoberajú so svojimi zamestnancami, že nech si z nás berú príklad. Čo sme dosiahli v rámci produktov? Dosiahli sme už dvakrát ocenenie v súťaži Zlatá minca. To je súťaž, ktorá hodnotí finančné produkty. Áno? Súťažia tam banky, súťažia poisťovne a súťažia aj investičné spoločnosti rôzne. Čiže v kategórii poistenia je aj kategória podnikanie a tam sme dosiahli už dvakrát tretie miesto. Čiže to je za ten náš produkt prémiové podnikanie, áno? Čiže a možno iné poisťovne, ktoré by ste očakávali, alebo kde máte poistnú zmluvu, tam nevidíte v tom poradí. Ale čo si vážime mimoriadne, tak to je ocenenie, ktoré sme dostali od Asociácie finančných agentov, áno? Finanční agenti sú nezávislé spoločnosti, ktoré majú zmluvy s viacerými poisťovňami. Áno? Pán Ferdinandi vám vie dojednať zmluvu v Generali, v Aliancii, v Kooperatíve, všade, kde budete chceť, samozrejme aj u nás. A títo hodnotili kvalitu služieb a produktov a tam sme dosiahli už druhé miesto za poistenie
kategórie poistenia občanov, takže to je ten produkt prémiové bývanie, áno. A to ocenenie dostanete nielen za ten produkt, lebo to je jedna stránka veci, ale hlavne za služby, ktoré poisťovňa ponúka. A ktorá je taká hlavná služba, ktorú vám poisťovňa ponúka? Čo teda vás zaujíma na poisťovni najviac? Čo by ste od poisťovne očakávali? Teda dávam produkt, nejakú cenu a čo vás zaujíma ešte? Výborne. Likvidácia poistných udalostí. Čiže títo finanční agenti nehodnotia len tú kvalitu produktov, to je jedna stránka veci, ale hlavne ako funguje likvidácia poistných udalostí, pretože keď dojde k likvidácii poistných udalostí a tá služba u poisťovní nefunguje, tak prvý na rane je kto u vás ako u klienta? Finančný agent, áno? Čo si mi to poradil, kde si mi to dojednal, čo to je a potom, áno, finančný agent s tým má problém. Čiže keď hodnotia finanční agenti poisťovne, tak toto je ako základná vec, ktorú berú do úvahy, či tá likvidácia funguje alebo nie. A to je aj odpoveď, keby sa niekto tu dotazoval, že či to u nás funguje. No funguje to 100%, lebo my vieme, že to je základná vec, ktorú zaujíma klientov. Čiže snažíme sa byť rýchli, promptní, snažíme sa nepýtať úplne zbytočné doklady. Niektoré poisťovne vyžadujú rôzne množstvo dokladov a keď to nedoložíte, tak likvidácia stojí. A si poviete, že na čo im sú tie doklady, niekedy sú fakt aj zbytočné. Čiže my vyžadujeme len tie, ktoré sú naozaj potrebné a snažíme sa likvidovať veľmi rýchlo a veľmi rýchlo poslať plnenie na účet klienta. Takže aj toto, aj za tieto služby sme dostali takéto pekné ocenenie, za čo ďakujeme. Čo sa týka tých bytových domov, jak som spomínal viackrát, takže máme už prepoistené bytové domy po celom Slovensku, áno, od východu až po Bratislavu. Pre vašu informáciu, už sme založili pobočku aj v Českej republike, v Prahe a snažíme sa rozvíjať aj biznis tam, čiže teraz aktuálne pracujeme na produktoch pre český trh. Není to, samozrejme väčšinu zoberú z toho nášho trhu, ale sú tam určité špecifika, ktoré si vyžaduje český trh, ktoré tie produkty musia obsahovať. Čiže to ma momentálne vyťažuje najviac, táto činnosť, ale teda som rád, že som aj tuto medzi vami. A ako sme dosiahli tie úspechy, samozrejme tých 30,8 milióna sa nezrodí len tak. Áno, však viete, aké platíte poistné, tak bytové domy, väčšinou jeden bytový dom je to pár 100 eur, takže ako vyskladať tých 30,8 milióna není jednoduché. Áno. Je to hlavne vďaka veľkým firemným klientom. Tuto máte zobrazených tých najväčších klientov, ktorých máme v oblasti priemyslu. Či už je to Duslošala, Chemosvit, Chemolak a tak ďalej. Čiže títo klienti platia samozrejme veľmi vysoké poistné, ale sú našimi klientami a dôverujú nám ako poisťovni. Čiže to je akože signál nejaký pre vás. Čo sa týka štátnej správy, máme trebárs aj Národnú radu Slovenskej republiky, čiže ich budovy, ich zodpovednosť za škodu, Ministerstvo kultúry, Rozhlas, Televízia Slovenská, Štatistický úrad. Rôzne samosprávne kraje, 6 samosprávnych krajov a ich majetok a zodpovednosť za škodu, rôzne okresné mestá a ich majetok a zodpovednosť za škodu. Čo sa týka správcov bytových domov, tu máte vymenovaných správcov, s ktorými máme uzatvorené poistenie, my to nazývame flotilové, čiže všetky bytové domy, ktoré majú správe, sú poistené u nás, lebo niektorí si volia aj tak, že jednotlivé bytové domy poisťujú, ale toto sú správcovia, ktoré majú všetky bytové domy. Čiže vidíte tam už správcov z celého Slovenska, je tam x bytových družstiev a aj x obchodných spoločností. Takže tomuto sa tešíme a tento počet týchto našich klientov neustále narastá. Čo sa týka toho, aby ste mali istotu, že keď sa poistíte, tak aj taká udalosť, aká bola spomenutá v tom Prešove, je krytá. Čo myslíte, čo v tých poisťovniach zabezpečí, že máte takú vysokú udalosť pokrytú? Volá sa to
je to už taká odbornejšia téma, volá sa to zaistenie a zjednodušenie pre vás je to poistenie poisťovní. Každá poisťovňa na trhu, aj tá najväčšia, ktorú poznáte, aj tie najmenšie, ktoré sú na trhu, sa zaisťujú u svetových zaisťovateľov. To znamená, časť vášho poistného, ktoré platíte, nejaké percento, dajme tomu 10%, je odvádzaná do tých zaisťovní. Áno? A čo vám tie zaisťovne za to zase poskytujú? Keď nastanú nejaké nadštandardné škody, nadlimitné, lebo určitý limit si berie na svoje triko poisťovňa, za čo musí mať samozrejme zdroje a musí mať solventnosť preukázanú. A na tento limit už bere tú záruku tá zaisťovňa. Áno? Čiže my máme zaistenie u top svetových zaisťovateľov, ako je Swiss Re a Hannover Re, tí patria do top svetovej trojky zaisťovateľov na svete. Áno? Čiže tak, likvidáciu poistných udalostí sme si spomínali, na to dbáme, tam je nejaký počet, už sú to tisíce udalostí, ktoré sme vybavili v rámci likvidácie. No a čo sa týka nás, tak jak som spomenul, ja už sa venujem takmer 30 rokov poisteniu. Obzvlášť bytovým domom sa špecializujem už viac ako 10 rokov, čiže mám s tým obrovské skúsenosti, aj s rôznymi produktami špecializovaný pre združenia správcov bytových domov, ako je Slovenský zväz bytových družstiev, Združenie bytového hospodárstva na Slovensku, Združenie spoločenstiev vlastníkov bytov, malo tiež dohodu, ktorú som tvoril ja, a tak ďalej, áno. Mám tu aj kolegu Peťa Drgu, ktorý má skúsenosti hlavne z tej oblasti likvidácie poistných udalostí, ale teraz mi už pomáha aj s poistením bytových domov, ktorého teda vítam a poprosím, aby prišiel vám ešte chvíľočku povedať niečo o likvidácii poistných udalostí. Dáno čerpal málo, tak viacej, dobre. Takže, Peťo, poprosím ťa. Toto je naša šéfka tu na Slovensku, pani Lauermanová. A Peťa, poprosím trošku ešte k tým škodám. Peťo. Dobrý deň, zdravím. Aby sme si to rozdelili, tak Milan tu bol od toho, aby zbieral ocenenia po Slovensku a ja som tu od prúserov. Chcem vám predovšetkým tak prevenčne ukázať niekoľko tých typov škôd, ale hlavne sa zamerať na tie najhoršie, čo sa stávajú v bytových domoch, a to sú požiare. Za posledné 3 roky som zažil minimálne 25 požiarov. Boli to fatálne škody, veľakrát skončili tragicky, kde tam zostal nejaký človek, sa zadusil. A samozrejme, že to malo tú najväčšiu nepridanú hodnotu v tomto prípade. Čo sa týka financií, áno, to vie vždycky poisťovňa kryť z rizika požiar. Je to základné riziko, vie to riešiť, či už je to zadymenie, sú to zhorené časti, alebo je to hasenie spôsobené škody vodou a tak ďalej. To všetko je riešené z rizika voda. Ja by som povedal, že treba predchádzať, v každej možnej miere treba predchádzať týmto škodám, ktoré vidíte. Samozrejme, je to vnútri interiér, ktorý býva väčšinou na totálku, ale poškodzujú sa spoločné časti až vonkajšia časť, čo sú to fasády alebo sú to strechy. Zažili sme zo 6. podlažia až na 12. podlažie bola poškodená strecha. A toto je taký varovný signál. Treba naozaj, či sú to nejaké schôdze, či sú to nejaké biletíny, alebo sú to nejaké iné propagačné veci, ktoré sa dajú ku tým vlastníkom nejakým spôsobom distribuovať, tak treba naozaj robiť v tomto propagandu. Najčastejšími príčinami samozrejme bola elektrika, boli to nabíjačky, či sú to telefóny, počítače, dneska moderné kolobežky a veľmi otázna téma auta, ale to nechcem teraz rozvádzať túto vec. Preto všetkým sa chcem venovať, teraz mám veľmi málo času, len tým prípadom, ktoré sú v byte. Každý používa telefón, každý si ho nabije, stočí ten káblik do kabelky, do tašky, do šuflíku a toto 50 krát použijete a po tých 50 použitiach samozrejme sa vám preslabuje izolácia a hlavne kabeláž a zostáva tam teplo, zostávajú okolité predmety pod tlením a vzniká požiar. Ďalšia vec je činnosť domácnosti a to sú cigarety, svietníky a tak ďalej. Veľmi často sa to stávalo, je tam vidno na tých obrázkoch, na 5. obrázku máme sporák.
To bol takisto jeden z najčastejších dôvodov, prečo vznikal požiar v bytovom dome. Zabudne ten človek, zaspí alebo niečo. A posledný obrázok je, to sú tzv. Tí donášači, ktorí distribujú do tých bytov kartóny, odpad, rôzne veci. Z toho vznikol požiar v Handlovej. Ak sa nemýlim, tam boli 4 mŕtvi, čo bolo najsmutnejšie. Do týchto všetkých vecí, ktoré som spomenul, vstupuje určite alkohol, alebo nedaj Bože tie ďalšie látky, je to pravda. Takže každá tá jedna činnosť, či je to s elektrikou, alebo je to tá činnosť domácnosti, tak tá je znásobená tým alkoholom, tá nepozornosť, to spatie a vzniká tam takýto problém. Takže naozaj dbajte na to, robte tú prevenciu, prosím vás, poisťovňa to zaplatí, ale ak to niekto z vás zažil, tak vie, že to je minimálne rok, niekedy 2 roky problémov, doťahovania, ponúk a tak ďalej. Ukazujú sa tam veľmi časté prípady následné. Naša prezentácia by mala napriek tomu všetkému, čo tu bolo odznieté, zaznieť trošku pozdvihnuto. Ja len takú otázočku. Čo myslíte, čo ten pán na tom obrázku si nárokoval z poisťovne prémium, že čo skúšal? Je to imitačný obrázok samozrejme, ale mali sme takú tému, že čo si nárokoval od nás? Čo myslíte? Tipnite si. Áno, skoro. Tento pán nárokoval náhradné ubytovanie. Áno, my to máme vlastne v tom produkte náhradné ubytovanie, ale bolo to spôsobené tým, že si našiel nejakú frajerku a ona ho vyhodila z domu. Takže toto nesúvisí s konkrétnou poistnou udalosťou, musí to byť samozrejme kryté poistením, ale náhradné ubytovanie ako následok poistnej udalosti vieme riešiť do limitu v poistnej zmluve. Takže nechcel zebru, akože zvláštny vkus, ale nevadí, tak to funguje. Takže ďakujeme za čas, dúfam, že ste si zobrali niektoré veci z tejto prezentácie. Ak máte nejaké otázky, tuším, na konci by malo byť to diskusné fórum, ja to ukončím. Ďakujeme za pozornosť a želám vám pekný pobyt. Ďakujeme.